Ja som Ludera, vítajte pri 3. dieli nášho Treehouse Survival. Takže, oproti minulému dielu, keď sme na konci zomreli, tak som svoje veci našiel, už som ich niektoré aj opoužíval a pokračoval som akože tak, no tak ďalej proste. Strechu som ešte nedokončil, lebo moc sa mi nechce. A je tu pri mne pes. Zavíja tu. A daj ti, zase nemáme drevo. Počkať, prečo sa mi to takto... No, už to je niečo lepšie. A dnes by sme si mohli zrobiť sklad, takže na to bude timelapse, ako sa patrí. Najskôr si samozrejme, že vyrobím sekeru. Tu máme naše miny, keď si pamätáte z minulého dielu, tak bol timelapse, keď som kopal. Tak vyrobíme si ešte sekeru a timelapse bude, keď budem kopať stromy. Nemám drevo. Toto je fail. No, čo už. Zoberiem si dve do strechy. Aj tak potom táto celá strecha pôjde preč, lebo tam budú vlastne ako sa to volá? Chomity sombriky. Tak, môžeme ísť po drevo. Krava. Tak. Nakopem si aspoň 16, aby sme mali stack. A vo skrine sa naučím, ako sa pečú sušienky. A na budúcom dieli si upečieme. To nie je džunglové. A bolo to džunglové. Som si myslel, že to je dubové, keď mi z toho listu padol sapling dubový. Máme 16, takže máme stack. Ale nakopíme si ešte viac, lebo vlastne ideme robiť most na ďalší strom. A aj plošinku si spravíme vlastne pre ten sklad. Potom si musíme spraviť aj item framey, čož tu máme naše milé kamarátky kravičky. Ich pár vyzabíjame. A niektoré tu samozrejme, že nechám, nejako si ich nalákam. No tak to by nám mohlo stačiť. Tak vidíte náš dom. Nebo da idem zle. A neidem, dobre. Dobrou cestou som išiel. Prečo tu chýba ten vine? No. Pardon, iba som pozeral na psa. Tak. A vidím to, že ten enchanting sklad bude asi na tomto strome. Takže opäť, čo iné by som k tomuto asi vedel povedať, než niečo iné, než timelapse.
Takže sme po timelapsi. A už som to postavil. To vyzerá. Tuto pôjde ešte jedna česta. A to bude náplň do dnešného dielu. Ale ešte si predtým musím ísť nakopať drevo. Lebo nemáme. Toto som si tu nevšimol nikdy. Aspoň 4 mi stačia. Kľudne môžu byť aj tieto. Môžeme si aj toto nakopať. Trošku dubového nezaškodí. Tak. Už máme. To bolo rýchle. Už to bude postavené. Už to ukončíme. Tak. Stačí mi iba 2 časti. Takto. Tak, už tu budeme mať. Tak. Môže byť provizorný skladík. A na budúcom dieli budeme stavať enchanting tuto. Ešte si vyrobíme dvere. Ako na to pozerám. Tak. Stačí aj jedny. Takto. Tuto pôjdu skla. Si ešte natečú piesok. Alebo hen to bude enchanting. Neviem, ešte sa rozhodnem. Vo skrine postavím strechu. Zamením na plenky. Všetko. Tak. Tu bola asi náplň dnešného dielu. Ukážem vám aspoň bane, ako som si spravil tú miestnosť. Tu som si skopal ešte tento druhý rad, musím potom. Nie, prečo tu nie sú torčky? Nevadí. A snad to uvidíte. Tuto bude chodba. Toto budú ešte. To ešte rozšírim. Tak. Kebyže mám musím styk. Tuto počujem lávu. Ideme hore a už to ukončíme. Opa. Čakať. No, už to ukončíme. Ešte zoberiem schody. Takže dajte like, koment, odber, však už to poznáte. A to je všetko z dnešného dielu. Čau.